8000-ové kopce alebo výstupy na 8000-ové kopce sú spojené s obrovskou mierou objektívneho nebezpečenstva. To je vec, ktorú musí každý horolezec, ktorý má chuť vystúpiť na vrchol, akceptovať. Keď to nie je schopný akceptovať, tak nech si zvolí iný cieľ. Je veľa ľudí, ktorí nastupujú do tých kopcov bez toho, aby vedeli, čo ich čaká. Takže mnohom je to výhoda, taká tá odvaha nič netušiaceho, lebo naozaj sú psychicky vo veľa väčšej pohode ako ľudia, ktorí už v tých kopcoch niečo prežili a vedia pomerne presne, čo ich čaká. Takže ja už som v tej druhej kategórii, takže sa bojím a snažím sa to riziko znižovať na čo najmenšiu mieru. Samozrejme, vylúčiť sa nikdy nedá a niektoré vrcholy si vyžadujú aj riziko, aj trošku možno pár krokov až do hazardu, aby som sa na ten vrchol dostal. Takže nie sú 8000-ovky bez nebezpečenstva, bez námahy a bez utrpenia. Ten, čo je schopný a ochotný riskovať viac, vytrpieť viac, tak vylezie vyššie. Peter je taký posledný mohikán z radu slovenských horolezcov. Pretože je mi smutno z toho, že slovenskí horolezci nechodia do Himalají, nikam neposúvajú to, čo my sme v Himalájach zanechali, neposúvajú tú našu filozofiu ani odkaz našej generácie. Peter je posledný, ktorý ešte nadviazal na tie Himalaje a dá sa zodpovedne povedať, že nadviazal dobre a že si tie Himalaje osvojil a že tam uskutočnil množstvo výstupov. Pozeráte sa na vrcholové zábery zo 6189 metrov vysokého Island Peaku v Himalájach. Island Peak. Nice. 49-ročný Peter Hámor z Popradu vystúpil naň spolu s Rumunom Horiom Kolibašanuom počas aklimatizácie pred pokusom o zdolanie svojej ďalšej, v poradí už 11. 8000-ovky, 4. najvyššej hory sveta, 8516 metrov vysokého Lhoce. Lhoce je vždy v tieni Everestu. To je kopec, ktorý napriek tomu, že je veľmi vysoký, tak má smolu v podstate, že je susedom Everestu. Takže vždy ten Everest je vždy ten Everest je cieľom, ktorý ťahá viac ľudí, čo je na jednej strane dobre pre horolezcov, lebo aspoň je tam väčší kľud. Ale samozrejme nádherná hora, absolútne jediná z tých vysokých 8000-oviek, na ktorú vedie na vrchol žľab. Nikde tam nie je žiadny hrebeň. Je to kopec, kde posledných 700 metrov ide človek v takom temertatranskom žľabe. Ako prví vystúpili na Lhoce v roku 1956 Švajčiari Ernst Dreis a Fritz Luchsinger. Prví Slováci stáli na jeho vrchole v roku 1988. Jozef Juzda a Dušan Becík ho zdolali v rámci aklimatizácie pred úspešným výstupom Boningtonovou cestou alpským štýlom na Mount Everest, z ktorého sa spolu s Petrom Božíkom a Jaroslavom Jaškom už nevrátili. Bol som šťastný, že naši chlapci vystúpili na vrchol. To bol prvý slovenský výstup na Lhoce a žiaľ Bohu, že pri dosiahnutí úplne najväčšieho výstupu v histórii Himalaj, po dosiahnutí vrcholu Everestu alpským štýlom Boningtonovou cestou, vlastne chlapci na spiatočnej ceste vo Veľkej Výchrici zahynuli. Dušan Becík s Jožom Justom urobili obrovský výkon. Naozaj skombinovať výstup na Lhoce s výstupom Boningtonovou cestou je niečo neskutočné. Takže určite ma trošku mrzí, že tragédia, ktorá zakončila, vlastne, ktorou sa skončil tento ich výstup Boningtonom, zatienila
výstup na Lhoce. Takže málo ľudí o tom vie a ja by som bol veľmi rád, keby aj tento môj výstup tak trošku pripomenul to, že už tam boli Slováci a boli to fantastickí horolezci. Takže je dobre na nich nezabudnúť, lebo to, čo vtedy urobili v tých rokoch, bolo niečo naozaj zo športového hľadiska veľkolepé. Lhoce bola vôbec prvá 8000-ovka, o ktorú sa Peter Hámor pokúšal. V 96. to bolo vlastne moja prvá himalajská expedícia, takže sme zaplatili takú štandardnú nováčikovskú daň. To lezenie vo vysokých horách v Himalajách je úplne iné ako lezenie v Tatrách, v Alpách, v nižších horách, takže som sa tam veľmi veľa naučil. Samozrejme na vrchol sme nevystúpili vtedy, ale nazbieral som veľmi veľa skúseností, ktoré doteraz využívam. Takže pre mňa to bola veľmi, veľmi dôležitá expedícia a je na takej tej vysokej priečke napriek tomu, že som na vrchole nestal. Na svoj druhý pokus o Lhoce sa vybral na jar tohto roku spolu s osvedčenými spolulezcami, Španielom Jorgem Egocheagom a spomínaným Rumunom Horiom Kolibašanuom. S chlapcami sa poznám už niekoľko rokov z iných expedícií, takže nie sme len takí ako známi cez internet alebo cez tie Facebooky rôzne, ako sme reálne kamaráti, ktorí už prežili v horách čosi spolu. No a rozumieme si. Jorge Egocheaga je jeden fantastický chlapec, ktorého by si na chlieb mohol natrieť, obetavý. Keď treba pomôcť, tak neváha ani sekundu, aj keby mu išlo o jeho život. Je schopný ťa ťahať zo šlamastiky. A Horia veľmi ambiciózny, ale napriek tomu nie tvrdohlavý a nie poplašený mladý bíček. Je to chlapec, ktorý napriek svojmu veku má už veľa skúseností. Viezli sme takú normálnou výstupovou, tejto normálka v západnej stene. No, v tej západnej stene ani tých ciest viac nie je, lebo v podstate ona nie je taká rozložitá, ako by sa zdalo, napriek tomu, že tak som povedal, Lhoce je velikánsky kopec. A je to najlogickejšia cesta, veľmi rýchlo vedie na vrchol, takže je to v podstate taká diretissima Lhoce, tak škoda špekulovať nejakými traverzami, nejakými odbočovaniami, keď cesta, ktorá bola vylezená síce ako prvá, ale napriek tomu je stále tá najpriamejšia a najlogickejšia. Na záverečnú časť výstupu sa vydali 21. mája zo 4. výškového tábora. My sme začali o polnoci varením, tak ako vždy. Ako ja mám budíček väčšinou na 12. alebo na polnoc. No a o 2. presne podľa plánu sme vyrazili z výšky 7800 metrov, kde sme mali posledný tábor, alebo kde sme mali ten náš stan postavený. A vo štvorici pridal sa k nám ešte Alex Čikon, taký baskický horolezec, veľmi, veľmi dobrý chalan, s ktorým tiež sa poznáme už z iných expedícií. No a v priebehu 8 hodín, 8,5 hodín zhruba nám trvalo, kým sme prekľúčkovali pomedzi tie padajúce kamene, ktoré boli v záverečnom žlabe, a o 11:45 alebo 10:20 bolo, keď sme spolu s Jorgem a s Horiom stáli na vrchole. Ja som rátal, že tá výdel Lhoce nepredstavuje ťažkosť technickú, ale je to 4. najvyššia hora sveta a 8500 metrov bez použitia umelého kyslíku. To je vždy veľký výkon. No miesto je to fantastické. Bol som prekvapený, že je ten vrchol taký malý, lebo myslel som si, že to bude väčšia plocha, kde si urobíme pokojne svoje fotky, každému podáme si ruky, tak ako to býva na vrcholoch, ale ten vrchol bol oveľa menší, takže bolo tam miesto pre jedného človeka. No a ja na tých vrcholoch samozrejme mám radosť, že už nemusím kráčať vyššie, čiže tá ťažšia časť výstupu, tá fyzicky náročnejšia je za mnou, tak to bolo fajn, ale čakal ma zostup tým nebezpečným žlabom, tak nejaká úľava psychická tam nebola ani náhodou. Takže tak ako na väčšine vrcholov, no pohľadil som vrchol, lebo ani na jednom vrchole ja som nestal nohami, lebo
nepatrí sa to, väčšina tých vrcholov je sídlom bohov. A ja to rešpektujem a naozaj každý vrchol pohľadím a nezneúctím ho svojimi topánkami. Tak to bolo aj na Lhoce. No, strávil som tam naozaj veľmi krátky čas, pár minút. Vo výbornom počasí, mali sme nádherné počasie, slnečno, takmer bez vetra, lebo ten vietor bol priateľný, bol veľmi slabý, čo v tejto oblasti nebýva každodenne. Takže velikánske šťastie na počasie, na výhľady a potom už len sa sústrediť na každý krok, aby ten zostup bol rovnako úspešný, ako bol výstup, lebo výstup na 8000-ku bez bezpečného zostupu nie je úplne to pravé. Ja osobitne hodnotím najmä jeho vlaňajší výkon, kedy v jednej sezóne, v jednom roku vystúpil na K2, druhú najvyššiu horu sveta, ktorá je veľmi ťažkou 8000-kou, a vystúpil na tretiu najvyššiu horu sveta, Kanchenjungu, v jednom roku. Čo čaká Petra Hámora ešte tento rok? Verím, že pekné lezenie v Tatrách. Tým, že som spájal posledné roky Nepal s Pakistanom, tak som si toho letného lezenia v teplých žúlových stenách tatranských veľa neužil. Veľmi sa teším na to, že tento rok sa to možno podarí a užijem si konečne Tatry. Tak toto je môj hlavný cieľ. A samozrejme trošku začneme s prípravami na programu na ďalší rok tohto mojho expedičného programu, ale to bude až počas festivalu v Poprade, tak ako každý rok. Všetky moje expedície sa sfinalizujú definitívne a tie moje rozhodnutia a zostava a štýl a kopec, kam pôjdem, sa vždy definitívne až počas festivalu v Poprade. Do zisku koruny Himalájí, čo znamená vystúpiť na všetkých 14 8000-oviek, mu zostáva zdolať ešte Dhaulagiri, Manaslu a Shishapangmu. Ja už teraz verím, že to spraví, i keď on o sebe vyhlasuje, že to nie je jeho životný cieľ. Okrem toho ho tlačia biologické hodiny. Má blízko 50-ky a to už nie je optimálny vek na dosahovanie maximálnych športových výkonov, zvlášť keď, čo oceňujem, nepoužíva kyslík. Ovšem tie zvyšné 8000-ky, ktoré nemá, si myslím, že je schopný vyliesť a bolo by pekné, keby sa zaradil do tej nie veľmi širokej palety lescov, ktorí túto metu dosiahli. Celý život sa snažím byť tým kopcom takým viac partnerom ako súperom. Naozaj tá príprava na výstup je aj tým, že sa snažím s tou horou nadviazať nejaký kontakt. A určite, keď tam idem ako dobývateľ, keď tam idem ako nejaký polovojak, tak sa bojím, že tá hora mi to vráti, lebo môže. A v žiadnom prípade nie som z tých horolezcov ako napríklad aj starý pán Hillary, ktorý bol fantastický človek, veľmi dobrý horolezec, ale jeho prvé slova na Evereste boli: tak sme ho dostali, bastarda. Takže nie takto. Horolezectvo je šport, kde ten človek v tých horách žije a nedobíja, nebojuje s nimi v žiadnom prípade. Tá hora vám dá najavo, či vás chce alebo nie. Keď vás nechce, není treba s ňou bojovať, lebo vždy bude kopec silnejší ako horolezci. Takže som rád, že som na tie kopce vystúpil bez toho, aby som musel bojovať, aby som ich musel dobíjať a že boli ku mne bohovia tých hôr a tie kopce také milé, že ma tam pustili a pustili ma aj späť. A tak by som to chcel aj nechať. Nebudem dobíjať, nebudem pokorovať, budem si užívať výstupy na kopce, ktoré ma chcú.